máme nový kontest. Takže kontest je over. A my sme boli prví, takže máme krásny zase startupov. Tuto si môžeme skúsiť Demonik, pretože ja by som sa strašil toho Mortiska. OK, takže toto není skin, nevadí. 500 bringov, mi to sa veľmi hodí. Prosím, kámo. Skin! Kámo, poďme, hneď to zašať skin, poď skin, prosím. No jasné. Kámo, takéto somariny, ja nechceme, nemáme toto s Frankom. Prečo? Ja chcem skin na Mortisa. Prosím, skin na Mortisa, poď. Nie, nič. Prosím. A skin, kámo, prosím, teraz to musí byť skin, prosím. Dobre, toto je pekný skin, berem. Rovno celý pimpek. Prosím, neberte nič, ale veľmi by som ocenil aj kredity, ale hlavne ten skin na Mortisa by som strašne rád. Prosím, nič. Už to nič nebude. Čo hovorím? Dobre. Ale berem. Sú tu ešte skiny zo SpongeBob eventu. Ešte tu nič také není. Máme si jedno kolo, aby sme dáme jeden Brawl. Zahráme si za Kenji. Aby sme mali rovno ďalšiu abilitku. Lebo dúfam, že vyhráme, a keď vyhráme, to sa Star Dropy. Naprvom potom, som rád. Na báni určite mi napíšte do komentárov, kto chce. Určite majte aspoň tých 20 000 trofejí. A dám vám, kto nedávate mythic, tak nemám problém vám dať aj carry proste zadarmo. Takže určite dajte odber, like na toto video. Vás to nestojí nič a my vám podporíte. Takže budem veľmi rád za like, odber. A určite napíšte do komentárov, že či by ste chceli, aby som vám pomáhal pri vlastne pušovaní toho mythiku. OK, máme tuším poslednú abilitku. OK. Mali by sme mať tuto všetky a potom nám ešte chýbajú. Ideme na ďalšiu účasť. OK, dáme páni. Tu máme Demons, ale tuto nemám moc veľa. To je ten hlavnejšie, dobre, Demon Fire, tak pôjdem. Demoni sme na kontest dlho, tu som bol, neviem. Dobre, 13 stardropov, to bolo. A teraz dáme ešte toto. Prosím, ešte jeden skin. Prosím. Brawl Stars, prosím, nie. Nechcem. Skin, poď kamo, to musí byť. Prosím. Kamo, tak vám, čo je? Nie. Prosím, poď. Dobre, ďalší, prosím, teraz musí to byť skin dobrý, nejaký skin, prosím. 500 kreditov, asi to je v pohode, ale nič nepadá, no. Som smutný. A zase, poďme kam, toto musí byť skin, dáme to musí byť skin, musí. Čo vám dáva, dámy a páni, 100 gemov, let's go. Za toto som brutálne rád. Let's go, dámy a páni. Dobre, máme ďalšiu abilitku, a potom máme ešte chyba jedna. 138 gemov.
Čo ti dal? Joj, tak s týmto som nadmieru spokojný. Takýchto vyfajnovaných 100 gemikov. Takže nemám problém. Môžeme si zahrať s tým skillom, keď aspoň nám padne na ale 100 gemov. 100 gemov, čo som povedal. 100 gemov berem na pohodu. Jeden skin, nejaké 500 kreditov. Ja som spokojný. Brilininka. Už som tu nahral ultinu. Dobre. Dobre, pohoda. Dobre, kámo, zabitostiva. Poď. Áno. Nie. Dobre, chill. Pohoda. No jasné. On má hyper. Má hyper. To je ultra OP. Let's go, dámy a páni. Ja určite chcem určite tu hyper na Sua. Pretože tá hypercharge na Sua je brutálne OP. Dobre. Let's go. Ale ten RP. Trošku problémy, dobre. Poď, kamo. Let's go, dámy a páni. Dnes je taký fajný, ale to kamo tento borec, to mám bavil. A underground. Kámo, 70 dingov. Za tohto borca som dostal. No jasne, 47 Blue God. Má nejaký master? No rovno, kámo, dobre. 27 tisíc. To budeme vyvinúť. Dobre. Pošleme. Dámy a páni, tu máte určite QR kodík. Dajte si určite doma do friendov, pošlite. Určite pozdravujte aj Teddyho. Však určite viete, do Teddy aj YouTube Shorts, čo dávam. Takže to je moje havenko. Takže je to moje najlepšie havenko. OK, to dáme gol. 3 gol. OK, let's go. Nedali sme gol. To je smutné. To je smutné, veľmi smutné. Ale veľmi smutné. Som smutný. Nie. Dobre. Let's go, normálne save. Taková hlava.
Kebyže ten Morty mě teda učka, ale nevadí. Nie, Macy. Skibidi, Macy. Nie, co robisz? Co robisz? Co robisz? Co robisz? Nie. Kámo, oni jsou brutálně otravní ten typ, a ten dělá Mike. Co robíš, jako tě bude dostat na gól? No jasně. Ano, dobré, to je 1-1. Dobré, to máme. Nahraj. Tebe nenahrám. Nie, môj najväčší nepriateľ. Tu máš. Prosím. Dobre. Gól. Gól. Dobre. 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 A teda pre toto video všetko. Určite dajte like, odber a ešte tu máte. A vidíme sa od ďalšieho videa. Čau.